Poď. Nevyzúvaj sa, prosím ťa. Dobre? Vítaj. Ahoj. Ahoj. Práve som sa stihol prezliť, takže... Uh-huh. A nerob si starosti, na čo to nosíš? A to je drobnosť, aby sme mali k jedlu. Tak ale toto vôbec nie je drobnosť, veď toto pod 10 eur nemohlo byť. Teraz sa cítim trápne, že máme na večeru iba párky. A... Moja Gabi by niečo urobila, určite, a niečo veľmi dobré, ale... Ale si sa tak neočakávane ohlásila a ona je na kurze, tak poď ďalej. Poď, tak, prosím, tak. Poď ďalej. Uh-huh. Urob si pohodlí ako doma. No, dík. Jasné. Prosím. No a na aký kurz chodí? Zabí ma, ale neviem. Ona stále chodí na nejaké kurzy. Raz s takým inštruktorom, raz s onakým inštruktorom. A potom tam a tam a no tak. No, ale vieš čo, ja som rád, aspoň niečo baví. Mm-hmm. Mm. A inak pekný dom, šéfe. Je. A to je tiež jej zásluha. To všetko urobila Gabi. Chodila na kurz interiérového dizajnu k takému architektovi, tiež pekne dlho. A toto je výsledok, no. Tak, Viem, čo som ti chcel ukázať. Počkaj. Tak, moje celoživotné dielo. My sme s Gabi takí aktívni manželia, vieš, ona po svojom, ja po svojom. Je, ale to je... Presne, ako hovoríš, toto je všetko, čo som za tie roky zozbieral o hlave pašeráckej chobotnice z orkestra Činovej. Pozeraj. Napríklad toto. Asi 8 rokov dozadu, spárne leto. Robotníci menia kanalizačné potrubie. Čo si myslíš, že robí ona? Sedí pred domom a pozoruje ich ako orol zajace. Si hovorím, čo je v tých potrubiach? Niečo tam skrýva? Mhm. Pohári máte kde? My som navial to trošku. Tam dole, v tej poličke. Prepáč mi, taký som sám zaujatý vlastným rozprávaním. Julo? Ukryl som sa do kríkov. A pozoroval som ju, ako ona pozoruje tých robotníkov. Zrazu prišlo auto s vrecami a v nich nejaký tovar. Mám ťa! Čo pašuješ? Čo tam je? A takto. Na tom makám. Jasné. A čo bolo v tých vreciach? Tam? Tak. Bolo. Nehasené vápno z kysaku. Akože dobre, plány poplach. Ale Julko sa nevzdáva.